Vinohradníctvo má v Skalici dlhú históriu siahajúcu až do stredoveku. Prvé písomné zmienky o pestovaní viniča v tejto oblasti pochádzajú z 13. storočia. Geografická poloha Skalice sa nachádza v záhorskej nížine, ktorá poskytuje priaznivé podmienky pre pestovanie viniča. Oblasť má miernu klímu s dostatkom slnečného svitu. Odrody. Medzi typické odrody pestované v Skalici mimo novodobých šľachtencov patrí Frankovka modrá, Svetovavrinecké, Riesling Vlasky, Veltlínske zelené a Miller Thurgau. Skalický rubín. Toto je najznámejšie víno z oblasti Skalice. Je to zmes vín z odrod Frankovka modrá a Svetovavrinecké alebo modrý Portugál. Vinohrady. Vinice sa nachádzajú prevažne na svahoch okolitých kopcov, čo poskytuje dobré, výborné podmienky na dozrievanie hrozna. Vinárske združenia. V Skalici pôsobí niekoľko vinárskych spolkov a združení, ktoré sa snažia zachovávať a rozvíjať miestne vinohradnícke tradície. Vinárske podujatia. Mesto organizuje rôzne vinárske podujatia, ako napríklad Skalické dni, kde sa prezentujú miestne vína, alebo takisto aj koštovky vín v kultúrnom dome. Ekonómia. Vinohradníctvo a vinárstvo tvoria významný podiel na miestnej ekonomike a zamestnanosti. Prajem vám krásny deň, všetko dobré a na zdravie.